čo som po tej informovaná. Tak čo mám mami, no ty nemusíš. Neprerobený samopal. Prerobený. No, prerobený. Ty stále robí to. Ako dám, jednotlivo? A dávku to vysypať. Dávku, on má dávku. To je. Preď od toho. Maminka, prídeš, tak si otvoríš jej kolbožiaru. My tam je Iveta, aha. Ešte ty? Ideme za Hankou, no poď. To znamená chlapci a dievčatá, mladší, chlapci a dievčatá, starší, kadety, juniori a dorastenky. Po tom prezentáciu skončíme a začneme súťaž. Ešte nám ostávajú 4 minúty. Nech sa páči a už to od 1 podľa ABCD. Čiže najskôr chlapci a dievčatá, mladší a postupne ďalej. Čiže podľa tohoto budú štartovné čísla, ktoré každý dostane tu na štarte a cieli. Takže poprosím vás, dajte všetci aspoň trošku pozornosti, aby sme si to nemuseli vysvetľovať 10 krát. Čo sa týka, štart je na tomto mieste. 3, 2, 1, zapískam. Vy štartujete. Prvou disciplínou je streľba zo vzduchovej pušky na 10 metrov. To znamená, dospelej osoby, čiže dieťa dostane štartovné číslo, ale ide so sprievodom dospelej osoby, to znamená, či je to otec, mama, stará mama, alebo kdokoľvek. Do terča malokalibrového, to znamená, že kto trafí, strieľa sa 3 razy. Ďalšou disciplínou je hod granátu na cieľ. Cieľom je kruh priemeru 2 metre. Je tam rozdelené podľa kategórií. Každé neabsolvovanie tej pneumatiky je čas stresný 10 sekúnd. Pokiaľ by niekto ktorúkoľvek z týchto disciplín neabsolvoval, tak je automaticky diskvalifikovaný. Poza tú vyznačenú pásku príde sem do cieľa, prejde cieľ, bude mu zmeraný čas. Že sme síce vonku na športovej súťaži, takže by sme nemuseli mať tie rúška, ale v rámci dodržiavania bezpečnosti alebo hygieny, je tam aj cedulka. Každý, kto nastúpi na štart, zobere štartovné číslo, ho dostane, tak láskavo vás poprosím, nasprejujte si ruky alebo dezinfikujte si ruky. Má to tempo s prietkom. Ďalšie veci už zabezpečiť nevieme, takže tak ja vás tu veľmi rád všetkých vidím. Prajem vám príjemné zápolenie, medaily, guláš sú nachystané hore. Aj ďakujem pánovi Romanovi Bielikovi, že nám to umožnil. A tie ruky si umýme, budeme mať čisté svedomie. A dúfam, že sa nikto nezraní. A som rád, že ste sa tu všetci zišli. Takže kartovné čísla. Pokiaľ máme stoj, hore ruku. Deviatka, tapfer, Ada. Pre istotu dáme aj Richterová, Alexandra, Mariana, či ako to je? Štefovičová, Romana. Takže toto máme prvé dve kategórie. Takto. Pozerajte sa na mňa, menší doprv, pohoďte sem, takto, nebojte sa, dievčence. Ručku stiahnuť, haló. Kukuk, sem sa pozrite, bude tu lekár možno. Ešte raz. Zaško, ahoj. 2, 1. Pekne si daj tie tri rúšky, čo je. Čiernom.
Prvý tam hneď. Dobre, môžeš utekať ďalej. Super, ruce na rýchlo. Do druhej. Tak. Tretia. A ešte do druhej. Sem. A utekajte do cieľa. A do cieľa. A sprint. Utekaj, ty to máš. Utekaj, ty. Utekaj, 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 utekaj. Do druhé, do tretie, do štvrté, do piaté, do šiesté. Výborné, utekaj. Rýchlo do cieľa. Šup. Zakývaj Ujovi. Uža utekaj. Ale musíš utekať najrychlejšie, ako vieš. Čiže sa rozhodne najrychlejšie tá sila. Hej. Tak to akolo je. Pojďte na to, no. Poď, ideme kerovať. Tak pôjdeme za starty. Poď. Aké autíčko je tam? Krásne autíčko, že? Brm, brm, no vidíš, no. Paráda. Koľko dám? A čo ja viem, tak daj tam. Vojenská verzia ľudového vozidla, ktorá bola vyvinutá za Hitlera. Používal to Wehrmacht v podstate od Severnej Afriky po Severný polárny kruh. A používal to všetky zložky nemeckej armády. Je to vozidlo, bolo vyrobené v 44. roku. Jazdí doteraz v podstate. Pozor, pohov.
Takže jazdy mám na čo? V podstate vyberám podľa toho, kde je viacej benzínu. Na zbrojníky, na tomto. Ty tam čo robíš? Nelakaj. By im aspoň každé druhé dielo roztrhlo, to by bolo lepšie. Nezmenilo sa včera nič, dúfam tiež. Čo som tu poslal. Opatrne. Výborne. No a teraz dlhodobehne do cieľa. 1.20. Keď ráno staneš s priatívom vlacivou. Nepristup sa! Poďka! 1.56. Úspešne sme absolvovali prvú časť. Ideme teda oceniť tieto kategórie, ktoré už odsúťažili. Od kategória dievčatá mladšie, to znamená 10-ročné a mladšie, súťažilo spolu 7. 7. miesto Richterová Alexandra. Saška, poď. Čas 2.30. Tretie miesto, a teda už aj medaila, časom výsledným 1.27. A to je Kuklová Hanka. Druhé miesto, čas výsledný 1.21. Štefovičová Romana, čas, časom 1.17 sa stáva Matonoková Nelka. Tu ostaňte sa ešte, odfotíte otoca sem.
Tak sa otočte, fotku, fotka. Pekne sa vedľa seba najkrivé. Potom sa spolu odfotíme všetci, čo znamená narodení v roku 2010 a neskôr. No a ideme na medaily. Na treťom mieste výsledným časom 1.32 Matias Sitár. Len o jednu sekundu lepší výsledný čas a druhé miesto Adam Beňo. A víťazom v tejto kategórii výsledným časom 1.27 sa stal Tomáš Tiler zo susednej obce Horné Hámre. Gratulujem. Radovan Cvanga, čas 2.54, zúčastnil sa, prišiel, vyhral. Rovnako staré alebo mladé dievčatá 11-15 ročné, čiže ročníky 2005, 6, 7, 8, 9, súťažili dve. Druhé miesto, čas 2 minúty 26 sekúnd, Mališová Zina, Vodruša Hamre. Časkou s časom 1.32 sa stala Zuzana Beňová, Žarnovica. Ďalšiu kategóriu, ktorá už odsúhla od súťaže kadety juniori, to znamená 16 až 20 roční, ročníky 2000, 2001, 2, 3, 4. Tu boli dvaja súťažiaci. Na druhom mieste čas 1.28 skončil Petrášek Denis Žarnovica. Časom o 2 sekundy lepší zvíťazil Budička Benjamín. Žarnovická Huta. Súťažili až 3 a môžeme odostať všetky 3 medaily. Tretie miesto, čas 4.56, Údičková Viktória, Žarnovická Huta. Prosím ťa, či chceš dostať cukrovku? Cukriky už ty to neviem. Gratulujem. Na druhom mieste časom rovné 4 minúty, Káčerová Radka, Žarnovica. A víťazkou v tejto kategórii super časom 1.52, to znamená, že nemala žiadne tristné minúty na streble granáte na prekážky, sa stáva Marko a Romana zo Žarnovice. Takže poprosím vás všetkých, až by ste mohli teraz prísť ešte, čo ste boli ocenení a dostali medaily, aby sme si mohli spraviť. Dobre, a ďakujem, takže... Ale tam sú jedno výčko, 575 do hlavňa. Ďakujem. Poprosím vás štartovné čísla podľa ABCD, Danko, Gregor a tak ďalej. Danko, Sebastian, jednotka, Greg... Dobre. Jak? Telka, Elka, Fabi. Kováčová. Sme veľa. Odťahne ma to. Ty to máš ako Peťa, nie? Nepíšu. Aby som si to nedala ako deviatka. Ocka, Ozanková. Tolky. Nina, dvanáctka. A kde ma tončí číslo? Soroslajová. Pripraviť sa, pozor. Ono, nie sa ju má. Dobre. Super.
Paj, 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 paj! Peťo, a vydechala. Opatrne, opatrne. Super. Poďme. Jedna. Poberte si dva naraz. Áno. Dobre. Roj troška ďalej. Ježiš! Na 50. Dobre.